Zdravím všetkých divákov televízie Roma Požomatár. Kto by sa nechcel zúčastniť a zabaviť sa na super mega akcii v Zlatých klasoch na veľkonočnej zábave, ktorá sa uskutoční v sobotu 15. apríla 2017 a kde sa o vašu zábavu postarajú dve najžiadanejšie kapely, a to Gypsy Mackenzie a Gypsy Terne Čáve. Všetci sa môžete tešiť na veľkonočnú zábavu v centre najlepšej zábavy v Zlatých klasoch. 15. apríla 2017 Gypsy Mackenzie a Terne Čáve vás budú baviť až do bieleho rána. Na všetkých sa veľmi tešíme. Bude super zábava. Gypsy Mackenzie a Terne Čáve vás budú baviť až do bieleho rána. Na všetkých sa veľmi tešíme. Bude super zábava.